Čaute ľudia, som Interátor 21. Ospravedlňujem sa za takýto príchod. Čo to vlastne v tomto balíčku mám? Objednával som z jednej českej stránky pro konzole dve Hammond Collection figurky. Ako ma už poznáte, už mám jednu Hammond Collection figurku Carnotaura. Aj teraz tu mám dvoch mojich obľúbencov. Za chvíľu si ju ukážeme. Takže. Yes, sir. Tak, máme tu Scutosaura. Ježiš, akurát Jezus, takáto veľkosť mi vyhovuje. A Troodon. Teraz si asi budete hovoriť, že na čo si kupovať Troodon, ten je hrusný. A poviem vám, ja ako Troodona mám veľmi rád, lebo Troodon je pre mňa perfektná figurka. Veľmi sa mi páči, jak je to robené. Tak tu máme toho Troodona a taktiež aj Scutosaura. Sice tuto ešte je tá figurka, ale tu tam máme Troodona robené ako Troodona. A takže tak, môžeme ísť na unboxing. Asi začnem prvým Scutosaurom, pretože teraz vidíte odraz mňa a môjho telefónu. Nevadí. Takže ja ani neviem, jak sa toto moc otvára, lebo toto je môj vlastne prvý obal. No, môžeme ísť na to. Ešte som počul, že tuším... Tuto to je, počkať. Robím to ručne. Yes, sir. Tak. Hello. Ja vám to, keď tak sa dám do pozadia. Pozrieť, aký malý ocas. Tak, toto asi nepotrebujem tiež. Ticho. ASMR, ticho. Ježiš to, jak sa tam naškodáva. Počkať. Ticho, ASMR. Ježiši Kriste, to... Ježiš, ja som sa započil. No, máme tu Scutiho. To je moja obľúbená figurka z Hammond Collection. Tak, počkaj, ja ho dám do pózy, aby nám pekne... Ježiš, ani ne... Ja som úplne zabudol, lebo kamera Tyrannosaurus... Toto asi dám preč, lebo... Sorry, keď tak mi to bude trochu dlhšie trvať, ale... Tyrannosaurus Buck, pokiaľ nepoznáte youtubera, on sa teraz vlastne premenoval, tak on vlastne má Hammond Collection... koho to má? Allosaura som zabudol. Pozmečkať, úzubky. Počkať. Tak, ja si ho sem položím. Síce trošku to má čundo, ale ja chápem, ale ja mám tak rád Scutosaura a poviem vám potom ešte za chvíľu prečo. Asi dám si to... Takto. Tak, Scutiho by sme mali. Potom si povieme volať aj týmto figurkám a vlastne, že čo je, vlastne majú a tak. Troodon. Yes sir. Made in Vietnam. Aj to druhé je tak.
Ne, to tu nepíše, to je staršia. Cool. Jaj. Ale Troodon je, poviem vám ešte go prečo. Také night, pokiaľ to môžem tak nazvať. Počkaj, on toto má vlastne ako skuto. Makaj. Pardon za moje takéto, ježiš, on to má ešte na nohách. GG. A ja to nám zozadu, lebo nechcem tej figurke oblížiť. Ježiši, hlavu mu tam... Troodon. Ja, že už to tam mám. A už je to tam. Tak. Takže, že má také tenké nohy. Že ja tu je kolby jak hovado. Ježiši. Ježiš, počkaj, ako má predržku, ale nevadí, hlavne to je, že je všetko ostatné v porádku. Ja, dobre, takže dáme si ho do nejakej pózy, alebo tak. Sorry, keď tak veľa, že nevidíte, lebo ja to vidieť potrebujem. Počkať. No nepadaj. Trochu ma serčí jeho nohy, aké sú. Drží, nice. Počkaj. No a tu máme Troodona. Tak a teraz si čo k nim povieme. Veľa, ktorí hlasy budú asi kúme taký, že a prečo si kupovať týchto dvoch, veď to nie sú známe figurky, sú úplne nudné. Povedal, Skutosaura, mi sa veľmi páči u neho farba a taktiež tie skladené oči. A potom ešte musím vám k nemu povedať, pretože ja som veľký fanúšik českého maliara Zdenka Buriana. A ten maloval veľa takých ako keby prelomových obrazov v svojej dobe. Medzi nimi bola Skutosaurus. A ja si vždycky, keď si poviem Skutosaurus, tak si hneď predstavím Zdenka Buriana. Tak preto som chcel túto figurku. Počkaj, má to aj? Ja to má iba hore a dole. Dobre, nice. Super. Tak. A Troodona. Prečo? Som si kupoval zase Troodona. Troodona mám rád kvôli hre Jurassic Park The Game. Určite veľa z vás pozná. Ja som túto hru osobne nikdy nehral. Pozeral som keď tak na streamy Sulergiho. Možno, že poznáte. A tam bol práve tento. A Troodona som si zalúbil. Ježiš, to sú také tuhé klby. Môžeme si ukázať. Čo to? Také čudné sklenené oči. Ja sa pozriem. Dobre. Textúra je super, takto. A počkaj, má to aj to druhé? No, nemá. Dobre, tak začnem asi už tým Troodonom, keď ho už tu mám. Ide o figurku dlhú okolo 14, počkaj, keď si porovnám, lebo Skutosaurus ten má 14 cm. Tak uvidíme. Áno, tak Troodon, už som povedať celofízi, sorry. Tak Troodon má nad 14 cm, takže to je
figurka o niečo väčšia ako moja dlaň. To je takisto veľká. Pokiaľ ide o ten jeho chvost, ktorý je úplne inakší u Skutosaurusa, tak počkať. Áno, funguje tak super. U Karna to tak nemá, on tam má ešte takto jeden klb, ale u tohoto to chápe. Dobre, na hlave má vlastne tuto jeden klb a tu druhý klb, takže môžete vlastne ho dať. Ježiš, aký voľný. Takéto pouze, počkať. Ja vám to dám takto. Takáto póza sa mi na Trodonovi veľmi páči, pozrite. Takto vied. Máte nejakú postavičku a je za mnou úplne, že sežerú ti vošišky. Sorry. Čo sa mi ešte páči, že s týmto Trodonom to máte ako keby vlastne ide o Raptora, len krapet menšího. Po česky, keď vám to nevadí. A tak som za neho rád, lebo Hammond Collection ho mám veľmi rád. No, takže môžeme ísť na Skutosaura, o ktorom som vám hovoril, že... Počkaj, si toto vyrovnajme. O ktorom som vám hovoril, že... Ježiš, pardon. To budem musieť určite vystrihnúť, lebo... Drž. Takže by som ti dal hlavu, by si držal už. No, tak bude na chvíľu ležať. Skutosaurus, ten je pre mňa veľmi špeciálny tou farbou a tým jeho krk. A ešte som si Skutosaura kupoval pretože nechcem ti... No, to až potom, keď budem. Skutosaura som si kupoval preto, lebo ja mám veľmi rád ako nadšenec pravekej éry, alebo ako nadšenec praveku. Mám veľmi rád permskú éru. A Skutosaurus je medzi nimi obľúbený. Počkaj, to má akože... Čo? Ja tie slenie noči sa neotáča na vás. Aha, tak to je škoda. Nevadí. Zuby, ostroje. Mne sa mi páči taký zlatý. Please me. Chat. Please money. Veľmi sa mi na ňom akože páči, jak má robené tento krk akože. Teraz to tu nechcem s tým robiť, lebo má to tuhé klby až potom, keď tak neskoro. Takže tak, a prečo som si ho kúpil? Pretože asi vy to neviete, ale mám ešte jedného permského tvora a to je Inostrancevia. Mne sa veľmi k sebe šiknú, že ako keby že dáme ako fotku, že Inostrancia ide ako otvoril tak, ako Skutosaurus, ako taký, že ako keby ich Inostrancia napadla. Ale ja to nemám, čo robiť, takže ahoj. A veľmi sa im páči to jeho zelené oko. Tak otáča sa či nie? Nevidíte? Nevadí, nechám to tak. Takže, ešte toho Trodona skúsim poštelovať. Zdrží. Počkaj, tak ja si ho posuniem sem. No Pardon, drží, super. Tak, ja vám to keď tak ešte... Pardon. Drž Trodon, lebo takto budem reklamovať. Neviem prečo. Drží, ešte treba takto. Ja toto budem musieť vystihnúť. Vlastne keď tak dám hudbu a urýchlim vám vaše utrpenie.
Tak, už ho tu mám nachystaného. Sice tá noha, ale nebude to už. Tak. Tu máme našeho pekného Tródona. Tu máme našeho pekného Skutosaura. Tak. Takže to by bolo na dnešný revive týchto figúrok. A ja, pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, odber. A my sa vidíme u ďalšieho revive. Takže zatiaľ, čaute, ahoj.